Čo to je? Balík. A čo tam je? Váza. V takom veľkom balíku je váza? Veď áno, je to vzácna váza z 13. storočia, preto musí byť dobre zabalená. A kde si ju kúpil? Na tému, ale určite je originál. Pomôž mi to rozpaliť. A vy nám pomôžte získať 50 odberateľov. Jej, bublinková fólia. Dobre, ale vybaluj ďalej. Neskôr. Wow, aká je nádherná. Podrž mi ju, idem vyhodiť tieto smeky. Šum. Aká je ťažká. Och, nie, cum. Do keľu. Šum. Čo to? Krrrr.